Literárny archív Slovenskej národnej knižnice je špecializovaný verejný archív so sídlom v Martine. Uchováva a sprístupňuje archívne dokumenty slovenskej kultúry, najmä v oblasti literatúry a hudby. Získanie prvých pamiatok siaha do druhej polovice 19. storočia a súvisí so zberateľskou činnosťou Matice slovenskej a následne s úsilím Muzeálnej slovenskej spoločnosti. Po oživotvorení Matice slovenskej v roku 1919 bola záchrana rukopisných pamiatok vedená prostredníctvom vedeckých odborov a budovaním matičnej knižnice, najmä vďaka osobnosti Antona Augustína Baníka, ktorý sa stal v roku 1954 prvým vedúcim novozriadeného literárneho archívu. V rokoch 1983 až 2013 pracovisko nieslo názov Archív literatúry a umenia. Medzičasom sa prijatím nového knižničného zákona v roku 2000 Slovenská národná knižnica vyčlenila z Matice slovenskej a archív sa stal jedným z jej oddelení. Hlavným poslaním literárneho archívu je akvizícia, spracovanie, sprístupňovanie a ochrana písomných a fotografických dokumentov osobností slovenskej literatúry, hudby a kultúry. Pracovisko počas takmer 7-10 ročí prešlo viacerými organizačnými zmenami. V rokoch 1961 až 2012 existovalo v rámci literárneho archívu samostatné oddelenie hudobných pamiatok spolu s oddelením literárnych rukopisov a obrazových dokumentov. Hudobné pamiatky spracovával v rokoch 1954 až 1960 Ladislav Galko. Na jeho činnosť nadviazali Emanuel Munták, Božena Ormisová-Zaumenská, Viera Sedláková, Boris Banári či Martina Božeková. Literárny archív uchováva vzácne hudobné fondy a zbierky. Svojím obsahom zasahujú obdobie od stredoveku až do súčasnosti a prezentujú širokú paletu nielen hudobných prác a zberateľskej činnosti, ale aj korešpondenciu, rôznorodý dokumentárny materiál a množstvo aj dobových tlačí. Hudobné fondy pozostávajú z osobných fondov významných predstaviteľov a dejateľov slovenskej hudobnej kultúry. Obsahom prezentujú ich národnokultúrnu činnosť doma, ale aj v zahraničí. Ide o skladateľov Ján Levoslav Bela, Miloslav Francisci, William Figuš Bystrý, Gejza Dusík, Svetozar Stračina. Muzikológov Konštantín Hudec, Jozef Kresánek, Ernest Zavarský, Jozef Tvrdoň. Či pedagógov, interpretov, ale aj organizátorov hudobného života, akými boli napríklad Jozef Kolarčík-Fintický, Ľuba Pavlovičová-Baková, Kliment Ondrejka, Ilia Zelienka, Ivan Parík a súčasníci, Darina Múdra, Vítezoslav Kubička a mnohí ďalší. Významné sú fondy inštitúcií rozvíjajúce hudobné dianie na Slovensku. Slovenský spevokol v Martine, Ústredie speváckých ochotníckych súborov, Zväz slovenských speváckych zborov, Spevácky zbor Ozvena, Spevácky zbor Hron v Banskej Bystrici, ktoré dokumentujú ich mnohostranné aktivity a obsahujú rôznorodý hudobný materiál. Vzácnou súčasťou literárneho archívu sú výstupy zberateľskej činnosti v podobe zbierok piesní. Napríklad zbierka Andreja Halašu či kolektívna práca redakčného archívu slovenských spevov siahajú až do 19. storočia. Na ich aktivity nadviazali a ďalej posunuli výskum Béla Bartók, Karol Plicka, Emil Hula. Ďalšie piesňové či folkloristické zbierky sú súčasťou osobných fondov a v značnej miere aj zbierky hudobných jednotlivín. Historicky najvýznamnejšie sú svojim obsahom zbierky hudobných rukopisov a tlačí, kaštielných a kláštorných knižníc a kostolov z Jasova, Košíc, Banskej Štiavnice, Kremnice či Uhrovca alebo Diviak. Všetky archívne dokumenty sprístupňujeme priamo v priestoroch bádateľne literárneho archívu, kde sa poskytujú na prezenčné štúdium vo forme originálu alebo kópie, najčastejšie digitálnej. Viaceré, na ktoré sa už neviaže autorský zákon, sú plne dostupné v digitálnej knižnici. K bádateľovi, čitateľovi, ale aj širokej verejnosti sa tiež dostanú cez rôzne výstavy, prezentačné podujatia či prostredníctvom zverejnenia v publikáciách našich bádateľov.
Ročne ide približne o 750 bádateľských návštev a okolo 60 000 vypožičaných archívnych dokumentov. Literárny archív využíva služby konzervačného a digitalizačného centra vo Vrútkach, kde sa digitalizujú archívne dokumenty, čím sa zabezpečuje ich ochrana aj reštaurovaním a konzervovaním. V spolupráci s inými inštitúciami sa podarilo zdigitalizovať tiež niektoré zvukové dokumenty. Tento typ ochrany slúži pre jednoduchšie sprístupnenie archívnych dokumentov bádateľom. Najcennejšie pamiatky sú uchovávané v trezore. Ide o výber dokumentov, ktoré priamo dokladujú našu hudobnú minulosť a kultúru. Sú prierezom cirkevného a svetského hudobného života na území Slovenska. Neodmysliteľne k ním patrí aj 232 fonografických valcov zo zbierky slovenských ľudových piesní Bélu Bartóka spolu s rukopisnými zápismi. Za Poniovskej knižnice grofov Zajovcov sa k nám dostala uhrovská zbierka tancov z roku 1730, obsahujúca hajduské tance, poľské tance a stolovú hudbu so slovenskými textami. Zásluhou historika Františkána Vševlada Jozefa Gajdoša sa našli a identifikovali mnohé vzácne dokumenty kláštorných a kaštielných knižníc. V jeho hudobnom fonde sa nachádzajú hlavne duchovné diela. Latinsko-slovenský spevník, tzv. Rukopisná podoba Cantus Catholici, je dokladom katolíckej duchovnej piesne rímskokatolíckeho spevu na území Slovenska v 17. storočí. Ďalej sú to najmä františkánske rukopisné liturgické spevníky, či už ide o nádherný Aiblingerov pergamenový kódex z roku 1594, pochádzajúci z Bavorska, alebo diela slovenských františkánov Beckovský slovenský spevník Juraja Paulína Bajana, Prešovský a Žilinský pasionál Edmunda Paschu, Vespere Bachanales Pantaleona Roškovského, ako aj Harmonia Pastoralis Juraja Zruneka. Dokladom evanjelickej duchovnej piesne je ďalšia paleta spevníkov. V pozostalosti Karola Sredaja sa nachádzajú dva rukopisné bohato ilustrované spevníky s viazlastným zápisom používané pri službách božích. Okrem hudobnín uchováva trezor literárneho archívu Slovenskej národnej knižnice aj vzácnu originálnu korešpondenciu Jána Levoslava Belu s Richardom Strausom.